Tento šikovný trh by sme chceli otvoriť symbolicky tradičným zlietavačom. Moje meno je Andrea Borsíková a šikovný trh je o tom, aby sme sa všetci šikovní ľudia stretli. Chceli by sme, aby to bola tradícia aj na Liptove a aby vlastne všetci šikovní ľudia, ktorí niečo tvoria, niečo vyrábajú, niečo vedia, mali sa kde prezentovať, pretože trh bol odjakživa miestom, kde sa ľudia stretávali, kde si vymieniali skúsenosti, kde sa veľa jedlo, spievalo, hralo a bolo veselo. A mojou takou predstavou, možno ambíciou je, že takýto šikovný trh by mal v mestách vytlačiť trhy, ktoré ponúkajú čínsky tovar, pretože tento šikovný trh alebo podobné trhy ponúkajú tovar alebo výrobky, kreatívne výrobky ľudí tu od nás. Takže to by mala byť priorita, to by sa malo ľuďom ponúkať na jarmokoch, trhoch a tak ďalej. Našou takou myšlienkou je nielen podporiť vlastne šikovných ľudí na Liptove, ale snažiť sa toto podujatie organizovať na rôznych miestach, ktoré sú historicky, architektonicky zaujímavé a bohužiaľ v dnešných dňoch nie sú nejak veľmi živé. A vlastne organizovaním takéhoto podujatia by sme chceli tieto miesta trošku oživiť.